Budete velice překvapeni. Co mám robiť? Отче наш, ktorý si na nebesi, pošli sa voľa Tvoje, pri kráľovstve Tvoje, buď voľa Tvoja ako nebi, tak na zemi chlieb náš každý deň, daj nám aj odpúšť nám naše viny, ako my odpúšťame svoje viny. Aj to si do školy nemôžu nám chodiť. Lebo má také zuby veľké. Co mám robiť? Napsa, hej, na horora. O 6. rádu všetko mu ukážeš. Nepáče. Poďte! Takého nepochovali do tej steny, alebo jak, alebo zamurovali. Takoj. No, jak? No, má špicaté ucha, má také ústa ako má pes, veľké oči a krva má a má ucha. Nie? Také rožky. Áno, ja som utekol. Áno, Maňo robil z ucha, zostavili tu také veľké, nie? Koľko minúty? Či je 50 deň. Takoj. A dvere na ňom zavreš. Má také zuby, že nám niečo spraví. Chceme, aby to zmizlo. Nevyspáte sa. Deti sa boja, nespíme celú noc a neviem, čo máme spraviť do strachu. To zjavuje všelijak sa zjavuje. Napsa, hej, na horora. Na horora. Pán ucha. Na čo na horora? O 6. Vidí perší oči, obraz, nohy a už se bojí.